No tak len tak pošepky, krásny dobrý deň do Čieha na Slovensko. No a čo nás toto čaká v Pole Beska? Áno, sme u nášho partnera vo firme Pole Beska a máme tu takéto trička nachystané na dnešné natáčanie. Nielen dnešné, ale víkendové. Maduár a holky. Áno, ktoré sme pripravili pre dievčatá, že to budeme mať aj takú pamiatku na natáčanie. Takže to dáme na YouTube a na Facebook, až áno, keď im to odovzdáme. Spredu máme takéto, zozadu máme Pole Beska, vytlačíme takmer všetko. Hrnčeky, trička, čokoľvek, ešte dokonca aj pupáky. majú to na webe, takže majú to na webe, vytlačíme všetko. Áno, máme aj takéto hrnčeky, takže parádne. Takže no, tento víkend budeme, hádam, všetci v pohode a dúfam, že aj vy strávite víkend v pohode. My určite áno, tešíme sa na to. No, a tešíme sa aj na to, ako toho dozdáme dievčatám. Bude to pre nich prekvapenie. Áno, mladá pani? Pusinku? Tak pozdravujem všetkých do Čieha na Slovensku a držte nám palce. Čaute.